Upratujeme non-toxic, počkajte sekundičku. A dnešná téma, mám tu doma Zoinku, takže akože brutál. Fajberky do zľavy, ja tu akorát pozývam Niku, tu prišla moja Zoinka. A keď máš toto také, no to tamto štúriš. Keď máš toto tam také, to tamto štúriš, že by si vedela, kde máš čo štúriť. Tak. A potom budeš mať také krásne vlasy. Ahoj, Ilka, ahoj. A potom dáš tam, keď toto mi vypadlo, dáš tam toto. Áno. Počkaj. Čakám. A dáš tam taký jeden dindi. Jaj, tamto štúriš, dáš tam dzinzik. Nešitý z Košícov. Počkaj, však pani Midlová, prečo ty ideš z Nikola Midlová? Však máš ísť upratujeme non-toxic. Či nie? A ešte pozerajte, jak farby. Krásne farby, keby ste niekto chceli. Ahoj. No dobré ráno, to s kým je dneska mám liveko? Hej, ty si ako mladla. Vieš, používam našu kozmetiku Kaktus. Ja som myslela. A mne ako to neúčinkuje. Tam vieš ako, to už vekom, pani. Čím si staršia, tým horšie. Máme ešte 20. No, ahoj. No, čaute. Počúvaj, si prišla Ahoj, super. Si prišla z Nikola Midlova, dnes upratujeme non-toxic. A ešte sa vyknem. Hej, chceš ísť na upratujeme? Poď na upratujeme. Áno. No, tak my vám zatiaľ povieme, ako funguje dzinzik a ako to tam štúriš. A dáš tam jeden taký. Dzinzik? Dáš tam jeden taký. No pozor. No, hovor. Dáš tam taký jeden dzinzik. Dzinzik. Rozprávame No dobre, pani Zlata, poď sem. Povedz, nešprtaj v nose. Povedz tu nám našim sledovateľom, že čím doma ty upratuješ? Čím doma mamka upratuje? Savom. Savom, sanitolom. Povedz faj? Nie, kávou. Kávou. No dobre, povieš nám, či upratuje mamka? Fajberkou. Áno, mamka upratuje s fajberkami a chceme vám o tom porozprávať, ale musím sa zbaviť tejto malej červenovlasej princezny, pretože, lebo, no, proste by nám tu rozprávala. Takže dám úvod nášho liveka, kľudne nám napíšte, ako sa máte, ako si užívate tento už pomaly predvianočný čas. nie, ale akože, no, tak iba zo srandy. Takže, firma nám dala víkendové zľavičky, firma nám dala zľavičky od 2. nika do 6. že? Áno. Tak. Áno. A podstata dzindziku a vlastne nastrkania je, že chcem vám dneska o tom porozprávať, aby ste vedeli. Aby ste mali krásne popratané na Vianoce. Áno, aby ste mali krásne popratané, umyté okienka, všetko tak, jak má byť a potom po Vianociach, že by vás už načisto vykotilo a ste si ľahli vyhorené, že ste to dali. Ale nie, s našimi fajberkami si to naozaj uľahčíte a my vám o tom s Nikou chceme dnes hovoriť. Pôvodne sme chceli hovoriť na tému, ako si vedia muži upratať svoje auto, pretože máme fajberky aj na auto, ale firma nám dala vlastne do zľavy fajberky, mopy a v krátkosti vám o tom chceme povedať. Ja som si tu, Nika, zobrala aj komp, že by som mohla povedať, že aké fajberky sú zľavé. Povedz mi ty, jak si predstavuješ, že by sme začali. Máš nejakú predstavu? Lebo minule sme hovorili o fajberkách, tak by sme si nemuseli o tých istých fajberkách opakovať. Povedať iba v krátkosti. Chcem iba ukázať fajberku, keď ju vyperete s alivážou, ako bude vyzerať, hej? Vidíš? Áno. To sa úplne zbije. Čiže neperte fajberky za vyvážou. A ty si vlastne tú fajberku vyprala teraz v vyváži, hej? Nie ja. Aha. Spolubývajúci, hej, a trošku sa aj táto, no, tak to hneď budete vidieť na tých vláknach. Dobre, to len tak medzi rečou. No a čo ideme začať? Lebo v podstate my sme minulý víkend, týždeň, v pondelok. Bože, tam my sme zmiešané tiež dobre. Nemáš, to je prehorený mozog.
Tak v No, podstate fajberky, ktoré sú v zdrave, ako fajberka na leštenie, univerzálna fajberka a tieto, nebudeme rozprávať, lebo vlastne o nich sme hovorili v 20-minútovom liveku, čiže keď toto chcete vedieť, si pozrite to staré liveko. Teraz vlastne spomenieme fajberky, ktoré sme nehovorili ešte, aby to nebolo zase dlhé. áno. Takže. Ktorou by sme začali? Ja si tu akurát rolujem stránku. Máme v zľave vlastne tie disky, o ktorých sme vám hovorili v minulom liveku, s ktorými si viete vyčistiť kúpeľňu. Stačí, keď použijete Mystic pastu. Je to vlastne to Involver vlákno, také hrubšie, takže toto si pozrite. A my sme v minulom liveku, Nika, spomínali aj tú S5 na kuchyňu, Áno. ale ja osobne si myslím, že kľudne ju môžeme spomenúť ešte raz. To je táto. Pozerám, že je v zľave S3, ale aj S5 tam bola, nie? Je S5, ale iba rúžová. Aha, OK. Dobre, čiže vlastne môžeš krátkosti, Niku, už povedať, keď chceš o tom vlákne. Ty máš v ruke S3? Áno, to je S3. Dobre, a ja mám S5, hej? Môžete si aj porovnať. Moje fajberky už treba vyprať, aby ste vedeli, hej? Čiže takto vyzerá. Rozdiel v týchto fajberkách je vlastne taký, že S5 je väčšia, má akože také isté vlákno, ako tá S3 a nič viac vlastne a tá S3 je taká menšia. Mne osobne sa robí lepšie s tou S5 ako s tou S3. S3 má aj také jemnejšie vlákno, že také ako keby dierky tam boli. Takže tak, ale viete ju využiť v kuchyni. Ja stále hovorím, že táto fajberka je dokonalá na kuchyňu, pretože keď máte nerez, ja mám nerezový kávovár, mám nerezovú umývačku riadu, nerezový sporák, všade vlastne, keď máte také tie lesklé kuchynské linky, capky, stekance, veľmi pekne si to s tou S5 viete vyčistiť a zároveň tá fajberka vám všetko krásne doleští. Ja ju používam na kuchynskú dosku a takisto aj vlastne na spomínané veci, čo som hovorila. Plus, keď mám zákazníkov, ktorým sa mi sťažujú napríklad na capky, na nabytku, lebo väčšinou, keď je taký ten matný nabytok, to je teraz moderné, a plus ešte, že sa vám takto otvára, že sa ho musíte dotknúť a vtedy sa otvorí, tak vlastne vtedy tam ostávajú capky na tom nabytku a toto vám veľmi pekne vcucne tie masnoty, nečistoty a tak ďalej. Áno. No, to je Fiber S5. S3. Pozerala som, Nika, že je tam ešte aj skraber. S4. Máš ho pri sebe? Ty môžeš zatiaľ rozprávať druhú a ja môžem po ňu zbehnúť. Kde ju vidíš? S4, Scrubber Twist. Jo, no ale ja mám ešte tú radu Aqua Magic. Tak môžem túto ukázať, lebo ja mám ešte môžeš kľudne, dobre? Idem zavrieť dvere iba. No, v podstate táto S4 je veľmi dobrá, hlavne keď máte napríklad niečo polepené, že deti vám polepili nálepky všade po stole, po skrini, po chladničke, kade tade a proste dajte tú nálepku dole a ostane vám tam to zvyšné lepidlo ešte s tým papierikom. Tak vlastne túto fajberku stačí namočiť a s touto stranou ja si s týmto rožkom stále prídem a takto si jemne to lepidlo dám dole. Alebo keď máte sklíčka, hej, a chcete zavárať a chcete dať dole tie lepky, lebo idete na domičky, tak vlastne takisto vyšné lepidlo, čo tam ostane, dajte dole s touto fajberkou, čo je za mňa úžasné, lebo moje deti, keď boli menšie, všade lepili na lepky a mne toto veľmi, veľmi pomohlo. No a viem, že Heňa, tým, že má nerezový sporák, tak ona ju používa aj na nerez. To nie, a tiež nepoškrábe akože ten povrch, čiže áno. Je dobrá. Ja si to vlastne miešam, lebo ja tým, že už mám veľa fajberok, tak ja používam viacero druhov a hlavne, keď sa mi to napríklad niečo pripáli o ten sporák, hej, a tak ďalej, lebo však stále nám niečo vykypí. Môžete vidieť, že tu má také jemnejšie vlákno a tu je takéto drsnejšie, ale nepoškriabe. Čiže toto je na tom úžasné, že vám to nepoškriabe a tak ako Nika hovorila, lebo ty to voláš sklíčka, ja som to ináč v živote nepočula, ja to volám proste zavaraninové fľašky. Fakt? Fľaše na zavaranie. Fľaška. A ja odtedy, ak ty hovoríš, že sklíčka, už aj ja som začala, a tu máme sklíčko. A nikto mi nerozumie, že o čom rozprávam. A ja na pani ešte aj slánku v tom, hej? Miláčik, počúvaj, Nika pije čaj, jak tvoj oco. Pivo. Tak je to štýlovka, vidíš to, no. Čiže vlastne táto S4 naozaj ženy si ju veľmi, veľmi pochvaľujú presne na tie sklíčka, na nálepky na fľašiach.
A môžete aj vidieť tu na tomto, že na obrázku, že tu je presne na sporák, kachličky a proste také ťažšie vyčistiteľné miesta. Čiže to je S4, môžeme ísť ďalej a môžeme prejsť na ten splitter, lebo to je to, čo som vám hovorila, že ja si sporák čistím viacerými spôsobmi, hej. Používam na to ešte aj tento splitter. Môžete vidieť, hej, že tento splitter je už špinavý, čiže ja mám naozaj fiberky, ktoré idem akurát vyprať, takže si to nevšimajte. Ale každá taká fiberka, ktorá má označenie S, ona je vlastne na také hrubšie špinky. A keď vám niečo sa pripálí na sporáku, vezmete si túto stranu, vyčistíte si to, môžete si tam dať aj trošku tej Mystic pasty. Tiež je to taký povrch, že vám to vlastne nepoškriabe ten nerez alebo nejaký daný materiál a potom s touto stranou si už to iba stiahnete a keď vám to napríklad nedolešti 100%, zoberiete si túto S5. Hej? Čiže máte viacero alternatív, keď vám niečo prihorí, zoberiete si splitter alebo tento skraber a už dolešťujete touto S5. Yes. Hej? Takže to je v rámci kuchyne. Ešte by sme, Nikuš, v rámci kuchyne, vieš čo, mohli ukázať A3 ináč. Nemám ju tu pri sebe, máš? Mám. Mám. No, táto fiberka mi nahrádza kuchynskú utierku. Naozaj je neskutočne savá. No. Počkaj, no. Nevidela si fľašku. Jakú fľašku na mlieko? Áno. Asi v myčke je. Zavaraninovú fľašku. No, ale však si choď po ňu a si ju, otvor si myčku a si vyber. No. Zavri dvere. Čau. No, takže ďalšia pomocnička do kuchyne je táto fiberka A3. Hovorím, ja ju používam ako náhradu kuchynskej utierky, pretože nemám tu ani niečo, že by som vám to ukázala, ale keď si chcete utrieť riad, naozaj prejdete raz a veľmi pekne vám to dosuší, hej. Kdežto keď prejdete s utierkou, tak vám to rozmazáva po povrchu a toto si pekne vytriete a máte to suché. Ešte na niečo som to používala, ale neviem už na čo. Keď napríklad chcem tiež pretrieť nejaký povrch, doleštiť, tak si zoberiem aj túto A3. A napríklad ja ju mám v kuchyni aj tak, že buď si ju založím o nohavice, hej, ako takú zasteru a si potom už iba chytám rukou, aby som si vlastne ruku dosušila, lebo stále máme pri varení mokré ruky, hej. Mám ich v kuchyni 4 a mne to reálne stačí. Ja tam nepotrebujem viac kuchynských utierok, ako kedysi sme mali, hej, také tie kopy utierok. Pamätáš si všetky kockované, neviem aké? 300 utierkov. 300 utierok, áno. Čiže stačia vám 4 utierky a máte to vybavené na dobu, veľmi, naozaj tieto fiberky, preto mám už aj špinavé, lebo ja už nové fiberky nekupujem. Ja stále točím 4 fiberky dookola z jedného druhu a som vybavená, hej. Takže to je vlastne tá fiberka A3. Pozerám, Nikuš, čo by sme mohli ukázať. Pozerám, že vlastne je v zľave aj a je v brutálnej cene, ty. Rukavica. Je ináč táto fiberka bežová aj zelená, hej. No. Môžeš povedať ďalej, Nikuš, čo tam máme, rukavičku, hej? No, rukavica tepovacia, lebo ona inak aj dosť dlho bola vypredaná a vtedy, keď bola vypredaná, všetci ju chceli, vtedy sa každý na ňu pýtal. No a vlastne táto rukavica je na kvázi tepovanie v odzokách na čistenie, hej, čalonených povrchov. Čiže keď máte gauč, kočiar, autosedačku, všetko, čo je čalonené, viete vyčistiť koberec, dokonca ešte aj rifle, hej, to je úplne jedno. Tak krásne s tým ide špina dole. A máme aj skúsenosti, aj ty máš takú skúsenosť, dokonca sudokrém, ktorý je ťažko umývateľný, hej, a bol na gauči čiernom, hej, nemala čierny gauč, aj terka naša. A deti im vlastne podsapkali s tým sudokrémom po celom gauči, tak krásne to dole aj s rukavicou. Dokonca ani Kercher to tak nevedel vyťahnuť, ako rukavica to vyčistila, hej, čiže fakt je úžasná. A moja má, prosím pekne, cez 4,5 roka, už sú tu také akože nitky, čo trčia, ale ona toľko vyčistila kilometre povrchov, že brutál, hej. A ona, keď si vlastne dáte na ruku, tak to má taký zošitý lem v strede, že vám vôbec neutieka z tej ruky, takže krásne sa z ňou čistí, hej. A toto je také, že nie je to ani, netlačí to, ale je to tak, proste na ruke vám to krásne drží, hej, že vám nedá. A naozaj sa s ňou veľmi dobre pracuje, takže za mňa je toto
brutálna vec, fakt, ako táto rukavica. To nám toľko zachránila špinavých stoličiek, že masaker. No ja sa smejem s tou rukavičkou, že žiadnej mamičke nesmie chýbať rukavička. Lebo naozaj to tak je. Mne Zoinka zobrala L'Oreal alebo Maybelline, proste taký ten dlhotrvácný rúž a tak mi ho rozťahala po celom koberci. Ja som mala niekde aj video, si to pamätáš, ja také rúžové používam, rúže. Pekne mi to vyčistilo a použila som to s ekoformulou. Tá ekoformula je jednak na fľaky, ale zároveň je vlastne aj na čalúnenia. Hej, tu som si to minule prečítala a som z toho stala prekvapená, že aj na čalúnenia. Takže nepotrebujete používať pracie plátky a túto rukavičku vám odporúčam. Najprv, keď idete ju použiť, navlhčiť, na to si dať ekoformulu, alebo si rovno na ten fľak dať ekoformulu, začať šúchať a potom sami uvidíte, ako sa vám to pekne vyčistí. Naposledy skúsenosť, kúpili sme si všetci vytešený pikao, poznáte pikao asi? A tak Zoinka to pikao prekusla, lebo ho nevedela otvoriť, lebo tam musela dať najprv ten pršok. Pikao jej vystrieklo na môj nový koberec, prišla za mnou s revom a jej hovorím, buď pokojná Zoinka, zober si rukavičku ako formulu. A vieš, ak to pekne zišlo, naozaj 2-3 krát som šuchla a zišlo to, tak isto to veľmi pekne zišlo aj pri sudokréme. Ja som sa snažila gauč, máme čierny gauč a asi prvý týždeň, keď sme ho kúpili, Zoinka mi dala masný sudokrém na boky, čiže som tam tak mala krásne capky detské. A ja som to šuchala asi na 4 krát, hej, že som si najprv dala ekoformulu, rukavicu vyšuchala som, potom som to vycucla s tepovačom a zase som to vyšuchala a pekne mi zišiel ten sudokrém dole. Čiže aj na toto to viete použiť, aj napriek tomu, keď napríklad máte doma tepovač, ale tepovač vám niečo nevyčistí. Hej? A tak nevyťahuješ zase stále tepovač, keď sa ti, vieš, keď som mala stále vyťahovať tepovač, keď tu deťom trošku zašpinia stoličku, mi ma porazilo, hej, lebo v pivnici a tak vlastne máš tú rukavicu a hneď to pekne vieš. Hej, lenže máš napríklad také fľaky, ktoré ti tam tak ostanú, že to môžeš tam dávať aj tú chemiu a proste ti to nejde. Hej, že tam potrebuješ použiť nejaký taký ten niečo, aby to zišlo. Niečo. Dobre, baby. Takže fajberky do kuchyne sme si prešli, rukavičku sme si prešli. Ešte nám tu ostala, pozerám, že S15, to je na umývanie riadu, ale je to špongia. Je to tvoj neobľúbený produkt? Tvoj. Tiež používaš S1, nie? Vieš čo, keď mám použiť ju s čistou vodou, tak ja mám rada túto, S1 to je? Áno. Nikola si 4 roky v grille, ja ty nevieš. Dobre, máš jednotku. Ale keď používam saponát, že si dávam mydielko, alebo túto EcoJab, teraz čo máme novú, tak ja radšej používam vtedy tú S15. Neviem, prečo to takto mám. No vieš čo, ja som si ináč všimla, že tá S1 mi nepení dobre s ekojarom. Čiže veľmi silno rozmýšľam nad tým, že by som si to vymenila za húbku. No, ale aby sme vysvetlili ľuďom, že čo sú to vlastne tie čísla S15, S1 a tak ďalej. S15 je fajberka na umývanie riadu, ale je to taký štýl ako špongia. Ja ju nemám doma, keďže ju akože nepoužívam často, teda vôbec ju nepoužívam, ale asi začnem. Ale materiál je takýto, že z jednej strany má takúto jemnúčku vrstvu, ktorá vám veľmi pekne odmasťuje a z druhej strany vám veľmi pekne vie nahradiť dratienku. Čiže nerobíte zbytočný odpad, keď používate túto fajberku a vlastne ani si neroznášate všetky tie špiny presne tak to vyzerá, ani si neroznášate všetky tie špiny po povrchu. Lebo ja som si trošku študovala o tých húbkach na riad a robili sme si aj s babami taký test, že vy keď si dáte obyčajnú húbku na riad a trošku ju stlačíte a je iba nová, tak vám proste popadá na dno, normálne vám popadajú také mikroplasty. Tie mikroplasty potom idú do spodných vôd, my to potom pijeme a tak ďalej, hej. Čiže téma mikroplastov si myslím, že je celkom aktuálna. A s touto húbkou, alebo s touto fajberkou sa vám to proste nedeje, hej. Takisto aj sa nemusíte báť, že keď máte tú dratienku, že sa vám niekde odlomí nejaké tamto želiesko a že to potom zjete, hej. Takže asi takto, vynechala som niečo ohľadom tej fajberky. Ešte som chcela povedať to, že vlastne tým, že tie vlákna sú také uzavreté a to vlákno je špeciálne, neostávajú vám v tej húbke všetky baktérie a tie plesne a tak ďalej. Pretože vlastne, keď máte bežnú húbku, tak tým, že vojdu tie špinky do tých sporov, je tam vlhko,
a potom sa to tam pekne rozbieha, tak už máme tam potom rôzne baktérie a tieto veci. Čiže s týmto sa vám to nedieje. Takže je vlastne v akcii takáto rúžová a ešte aj sivá. Nemáš sivú? Ja mám takú, toto je sivá? Hej. Vidíte, tak... No, my s Nikou sme preferujeme S1, ale naozaj možno si ju aj ja objednám, pretože s tou našou ekojarou ja mám rada, keď mi to tam proste trošku aspoň pení, hej? No, ale vieš, čo ti poviem, ja tú húbku napríklad používam pecko. Máš zo spodku, alebo zo spodku, keď to je zažltnuté, tá misa, tak s tou húbkou to ide tak pekne do trošku mystic pasty a krásne si vyčistíš, vieš? Áno. No, to máš tiež dobrý tento hack. No, pozerám, že čo tu ešte je. Home A4. Nemám s tou fiberkou veľmi skúsenosti, ale ty asi hej, nie? No, ona je v podstate podobná S5, tiež má veľkosť 40x40 a ona je o dosť hrubšia, hej? Tu S5, ak máte v ruke, chytíte až štvorku, hneď budete cítiť v ruke, že je vlastne o dosť hrubšia a ona je taká univerzálna, že fakt na všetko, ale veľmi je stava, čiže mne sa z ňou veľmi dobre dosušujú riady, takisto jak aj s A3, ale v podstate ona je podobná tej S5, hej? Čiže sa ma aj pýtajú zákazničky, že aký je v nich rozdiel, tak rozdiel je akurát v tej hrubke, inak v podstate majú rovnaký efekt toho umytia, hej? Čiže aj tie sklokeramické veci, aj A4 milujem, aj nerezové, hej, veci, dosušenie riadu. Niekto napríklad nemá taký odkvapkávač. Ja napríklad si vieš na to položiť tú fajberku a na to tie taniere, hej, že keď máš myčku, ale chceš rýchlo len dať čo položiť, tak si vlastne položiť na tú fajberku a ona krásne ťahá tú vodu. Čiže vlastne to je taký ekvivalent ku tej A3, hej? A počkaj, ona má rozmer a... Rozmer má 40x40, hej, tak jak si hovorila, že vlastne je taká rozmerová jak S5, hej, čiže vidíte, že táto je možno nejakých 60x30, alebo ja neviem, tak dajak, nie? No, a tam tá bude vlastne 40x40, čiže ako ani toto nie je zlá voľba, normálne som sa na ňu namotala, že by som si ju aj ja potom zobrala, v tej A3, alebo do jednej budem utierať ruky, vieš, a do druhej budem toto, hej, lebo naozaj pri tom varení fakt máme stále mokré tie ruky. No to čiže disky sme si vlastne neprešli, S3 sme si prešli, splitre sme si prešli, nepovedali sme ináč ešte o mope a ešte sme nepovedali o našich obľúbených fajberkách na okuliare, lebo toto akože si berte do zásoby. Máš, Juda, kde pri sebe? Lebo ja ich mám 300 a nemám ani jednu. Ale vlastne mám v kabelke, to nesiem. Dobre. Ja tu mám taký boxík svojich produktov z Greenway, ktoré vám stále chcem ukazovať na sieťach. A presne tu teraz nemám tú fajberku. Ale ja inak som ich kúpila asi 30. Mám jednu, hej. Ja neviem, kde sú všetky. No, ale je to vlastne táto. Nemám. Mám špinavú, lebo bola už v kabelke, ale toto je tak úžasná fajberka. A vám poviem, že keď chodíte niekde na stanovačku, na dovolenky, k vode, na kúpalisko a si kremujete ruky, máte masné, chytáte tie telefóny, nemáte si ich do čoho utrieť. Hej, a my tým, že robíme v kuse nejaké fotky, už pomaly asi všetko fotí a točí máš, tak vlastne zoberiete fajberku a krásne si stále doutieráte ten telefón od mastných rúk, od špiny, okuliare takisto, či ste kde v meste, v čakárni, doma, v škole, v robote. Aj napríklad moja nechtárka si odo mňa vzala tú rukavicu, lebo tým, že ona robí nechty a v kuse píli. Fajberku na displeje. Áno. Tak vlastne stále máš špinavý telefón od toho prachu. A minule si tak čistím, ona hovorí, Nikola, čo to máš? Ja hovorím, že na telefón. Však to aj netreba, bo v kuse mám špinavý od prachu, vieš, tak nie odo mňa si vzala. A akože veľmi je dobrá tá fajberka. Aj na televízory, tablety, notebooky, všetko. Lebo ako úprimne vám poviem, máme v zľave aj fajberku normálne originál na okuliare, ale... Mne to proste vadí. Ono je to také jemnúčké a stále, keď som mala nejakú mikrofajberku či mikrofajber tú utierku, tak mne to stále nechávalo proste také tie šmuhy. Hej, že stále som na to potrebovala nastriekať ešte nejaký alkoholový sprej alebo niečo. Vidíte, že ja mám naozaj stále okuliare, lebo veľa sme za počítačom s Nikou posledné dni a fakt nás bolia tie oči, čiže musíme si ich chrániť. A táto fajberka je úplne úžasná, majú celá moja rodina a môžete vidieť, že ja mám presne aj takú taštičku, kde mám aj pera, rôzne veci a takto tu ju mám hodenú a už len ju zoberiem do kabelky a už si
fungujem. Čiže naozaj toto si hoďte do košíka, keď budete. No a idem teraz pozrieť ešte ďalej, to idem zrolovať. A už si iba mob ostal. Vieš čo, ešte ostalo Involver vlákno. Možno by sme ho mohli spomenúť, to Involver vlákno, pretože to je také proste na kúpeľňu. Keď si pozriete naše predošlé liveko, uvidíte, že na čo je, ale viete s ním fakt vyčistiť takú hrubšiu špinu. Máme z toho Involver vlákna viacero druhov fajberok. Hej, čiže niekomu vyhovuje napríklad rukavička, niekomu vyhovuje maličký disk, keď potrebuje vyčistiť toaletu a umývadlo. Niekomu vyhovuje, keď má veľký sprchový kút, proste väčšie toto, väčší rozmer. Keď vás to zaujalo, potrebujete poradiť, kľudne nám napíšte. No a môžeme teraz povedať o našom mopiku. Áno, náš obľúbený univerzálny mop. Máš ho? Áno. A máš ešte, no, to nemusím si. No, toto je vlastne univerzálny mop. On sa volá univerzálny preto, lebo vlastne na ňoho viete dať aj iné farbenky. Nielen tie, ktoré sú vlastne k tomu mopu. Vy keď si ten mop kúpite, tak automaticky máte k tomu ten návlek, čo má Heňa, už navlečený. Ten je vlastne na mokré čistenie. A potom vám aj ukážeme video, lebo ja som aj dávala do storiek, ako on dokáže nasať extrémne veľa vody. Toto vlákno, to nechápete. A vlastne jedna Ruska robila aj taký test, kde si dala na zem múku, vajíčko, med, tatársku a neviem kade čo všetko. Ona normálne potľapkala s tým mopom, poumývala. A ten mop chceli potom urobiť test, že ako to vlákno drží vlastne tú špinu a ona ten mop dala hore na stenu bielu a tam nič neostalo. Hej, čiže naozaj si niekto povie, že, lebo ten mop kvázi kvôli tomu nepotrebuje ani tú chemiu na tú zem, lebo vlastne on tú špinu nerozmazáva. Vy nerozmazávate špinu, ale krásne všetko ide do tých vlákien, hej, čiže vlastne to umývate reálne. Tak, a dá sa napríklad použiť prací plátek. Plátek do vody, keď potrebujete mať niečo a tak si do toho namočíte to vlákno. No a potom je k tomu ešte jedno vlákno, to je vlastne s takým menším vlasom, nie? Hej, a to môžete používať aj na sucho, hej, čiže keď máte prach pod gaučom, pod posteľou, hore, na skrine alebo kde, tak s týmto to viete krásne pozbierať. Ale ja napríklad s tým vláknom druhým, neviem, či ho máš pri sebe. Nemám ho pri sebe, nie, tak kde v izbe mám. Tak ja s tým väčšinou zbývam na mokro. A to fakt na jednom myte krásne celý byt. Ty s ním zbývaš na byt na mokro? Hej, čistý, bez šmúch, ja nič nedávam na zem, akurát dodám esenciálne oleje, že by som to troška premoňala a krásna tá podlaha, ako fakt. No ja ti poviem pravdu, ja sa teším, pretože teraz som si dala takú brigádku, že budem upratovať náš chod, keď zaplatia, berem head, ale vlastne keď mám fajberky produkty, tak je to akože naozaj jednoduché. A ja môžem povedať, že ja tu mám v obývačke takú drsnejšiu podlahu, čiže ja neviem sa hýbať s tým mopom, normálne proste sa nepohne, ale ako náhle máte nejaké kachličky, plávajúcu podlahu, takú lesklu, nádherne sa vám bude kozať po povrchu a ja sa už na to teším, lebo ty si minule hovorila, že si jedno poschodie, alebo 2-3 poschodia upracuješ na jedno namočenie pomaly. Chápeš? Hej, čiže naozaj to vlákno je extra savé. Chcem vám povedať ešte moju skúsenosť, ale s tým chcem vám najprv ukázať, že pozrite sa, že viete si na ten mop, on je vlastne prispôsobený aj na to, aby ste si na ňo dali hociakú fajberku, ktorú vy potrebujete. Hej, to znamená, keď chcete si umyť okno a máte tie okna vysoké, tak si túto tyčku normálne nastavíte, pretože ona je teleskopická. Hej, vidíte, že môže byť aj malá, aj veľká, dlhá. Dáte si na ňu fajberku na umývanie okien, prejdete si, vymeníte si, dáte si P jednotku, doleštíte si. Máte umyté okná veľké za maximálne 15 minút. Hej, ty viem, že umývaš tak u tvojej mamky, lebo tiež tam máte ťažšie dostupné miesta. Takže naozaj ten mopík využijete. Hovorím, že ja sa na ňo teším, keď budem umývať podlahu tu u nás, lebo viem, že to bude proste rýchlovka. A ešte som vám chcela povedať takú skúsenosť s týmto vláknom, že ono si človek povie, že áno, dlhé sú tie tu vlasy alebo vlákna a že ako keby je to zbytočné, alebo ja neviem, ja som proste tomu nedávala taký význam, hej, že dobre, je to vlákno dlhé, je dlhé, hej. No ale keď sme odsunuli chladničku, pretože sa mi pokazila, tak tam naozaj bola taká špina, že ja som tak na to pozerala a hovorím si, toto nedám, čo ja mám na to povylievať.
A zobrala som ten malý vlas, tú druhú fajberku s tým malým vlasom, vôbec to nešlo. Zobrala som túto, prešla som 2-krát a proste to bolo čisté. Normálne ja mám niekde aj z toho videa a ja som na to stala tak pozerať, že naozaj to vlákno je preto také dlhé, lebo má to svoj význam a nie je to iba, že na oko, hej, dlhšie vlákno alebo čo. Takže asi toľko, Nikuš. Ja som inak ešte chcela ukázať, že máme rôzne druhy mopov. Tento je síce v zľave, ale ak by ste chceli, lebo tým, že sa už aj blížia Vianoce jedno s druhým, máme tu aj takú alternatívu a toto je vlastne striekací mop. Hej. Ja ho veľmi využívam v zime, pretože deti mi vojdu stále s zablatenými topánkami, potom tu mám capky a tak ďalej. A s týmto mopikom si naozaj iba prestriekate zem, pretriete a máte čisto. Takisto je tam aj vlákno z Appoly, čiže tiež nerozmazávate nič po povrchu. Hej. Takže asi toľko. A ešte tu máte takú tú pipku, s ktorou si to striekate, alebo nevieš tam nazvať. Taký zinžik, ako by povedala Zoňka. Pipku, zinžik. Ja tým mopom rozmýšľam, že či si ho nezoberiem len na také rýchle, vieš, že dáš si tam vodu a hej. Vieš. Ako vieš čo, ja teraz už mám vlastne ten vysávač s mopovaním, hej, ale tak nebudeš stále zapínať ten vysávač, hej, prídeš, len si to prestriekneš a ideš, alebo len keď napríklad v bráne uvidím nejaký neporiadok, už keď teraz sa budem starať o tú bránu, hej, tak iba prídem a rýchlovka. Práve toto. No dobře. A tak všetko sme povedali. Kľudne, keď máte nejaké otázky, sa pýtajte. Neviem, či ty si, Nika, pozerala komentáre, lebo ja som nepozerala. Otázky neboli, iba to písali. Iba Bidanka písala, že ahojte, viete mi odporučiť, čo by mi pomohlo na tmavú lesklú dlažbu, aby nezostal matný film, keď prejdeme si tam. No, mop univerzálny. Značne. Ešte s vodou. Určite ten mopik, lebo on to tak pekne nasáva dnu. Viem, že proste veľa ľudí s tým má problém. Ja si pamätám, že keď sme bývali v inom byte, tak som prešla podlahu a stále tam proste boli fľaky. V živote by mi nenapadlo, že čistenie podlahy môže byť také komplikované. Hej. Akože prísahám, že ty si povieš, že ježiš, aké to bude lesklé a jak sa to vysuší, pozeráš na to a hovoríš si, dobre, asi nie. Hej. No. Takže inak som zvedavá, že keď teraz budem umývať spodok brány, že ako to bude vyzerať, pretože tiež tam stále, keď sa pozrieš, vieš, a presne to svieti svetlo na tej kachličky, tak tam vidno, že je to tam také, aké je. No ja to proste v každom prípade odfotím predtým a potom a spojím príjemné s užitočným. Aj Danka píše, že určite univerzálny mop, ja mám lesklú podlahu šedu a naozaj nezanecháva čmuhy. No vidíš, super, Danka, ďakujeme, sme radi, že si tu, aspoň si nám poradila. No inak my máme v kúpeľni lesklú dlažbu, ktorú v živote už by som si nedala, lebo to smrť, tam vidno všetko a zle sa to umýva. Ale s mopom to ide krásne. Fakt vyžmýkať poriadne tú fajberku, nech nie je veľmi mokrá, čo je na mop. A to takto jedným ťahom prejdem. Nestaram sa, lebo aj vysávač napríklad, čo je s mopovaním, keď sme tam pustili, tak to vlákno na tom vysávači je také debilné, akože na takú podlahu, že ti to mne len tie vlasy nechával so sebou tak rozmazgané všade. Čiže to pekne umie, hej, ale vecko a kúpeľňu nedávame, tam zatváram dvere, keď púšťam vysávač, lebo to proste necháva tam tie špiny, ten bordel. Že ja toto kúpeľňu všetko vecko iba s mopom. No ja napríklad mám malé priestory a tým, že máme aj fajberku na umývanie podlah, tak ja si to proste čupnem si normálne na kolena sa dám a si to pekne pretriem, lebo akože, no, ale keď má niekto väčšie kúpeľne, tak akože určite tam sa to oplatí. Dobre, Nikuš, môžeme asi uzavrieť toto liveko. My by sme vám chceli ináč aj tieto liveka potom ako keby archivovať a dávame ich aj na YouTube, na môj YouTubeový kanál Green Happy. Viete si to pekne pozrieť spätne a potom to vlastne dávame aj do našich súkromných chatov, aby ste na to mali link, aby ste sa k tomu stále vedeli vrátiť. Nezabúdajte, že zľavy sú do 6. do 10. tuším. Do 10. máme teraz, hej. Takže takto, pokiaľ potrebujete poradiť, pomôcť, niečo, aby sme vybrali niečo najlepšie pre vás, našli najlepšie riešenie, som chcela povedať. Našli najlepšie riešenie pre vás.
To by už taký piatok bol. Ježiš. Ale vieš čo, veľa za počítačom a veľa rozmýšľania a potom ti už tak horí hlava. Hej. No vieš, ak takedy nie, že po obede už prídeš domov, ale proste už nič, nerozprávajte. Presne. Mozog vypnutý. Dobre, hej, liter oleja, vyliať na lesklú sádu, šedú podlahu s mopom bez šmuch, hlavne masnota mi zmizla. No, super, že ti vylial olej. Aspoň máš skúsenosť, Danka. Na budúce mu poďakuj. Ti ďakujem. Ty, aký si si aspoň. To by tak... Mám na videjko. Že no, víš? No. Dobre, babulky, končíme. Vidíme sa, píšeme si. Ahojte, papa.